Stalo sa vám už niekedy, že ste urobili prezentáciu, ktorá bola technicky vzaté dobrá, ale chýbali tak trochu šmrnc? Chceli ste svoju prezentáciu urobiť trochu efektnejšiu, ale nevedeli ste ako na to? Tak ste na správnom mieste. V tomto videu vám dám niekoľko tipov, ako upraviť vašu prezentáciu tak, aby nad ostatnými vynikla. A začneme niečím jednoduchším, čo mnohí z vás aj poznajú. Ak nie, jedná sa o toto. Keď otvorím rozrobenú prezentáciu v PowerPointe, zobrazí sa mi v tzv. Režime úpravy. Pokiaľ si chcem spustiť samotnú prezentáciu, tak musím ísť touto cestou alebo použiť klávesu F5. Keď už ale idete prezentáciu prezentovať pred publikom, či už je to vaša trieda alebo firma, prípadne verejnosť, tak ideálne je, aby sa vám tento súbor po otvorení rovno spustil. Na to musí byť prezentácia vo formáte PPSX, ktorému sa hovorí aj čistá prezentácia. A ako to urobíte? Jednoducho. Najprv si prezentáciu pripravíte v tom pracovnom režime a potom, keď už ste hotoví, tak kliknete na súbor a idete touto cestou. Vytvorí sa vám tak nový súbor v novom formáte, ktorý si uložíte. Mimochodom, pokiaľ by ste predsa len takúto prezentáciu chceli upraviť, tak stačí otvoriť PowerPoint, zvoliť otvoriť iné prezentácie a nájsť si ju. Teraz budem pokračovať niečím, čo som si súkromne nazval filmový úvod a záver. O čo sa jedná? Predstavte si, že prídete do kina. Pred vami je čierne plátno. Potom sa to plátno rozžiarí a vy si pozriete film. A potom po filme obraz znovu zhasne. Teraz, pokiaľ si otvoríte rovno čistú prezentáciu, tak vám skočí úvodná snímka. To nemusí byť problém, ale možno nechcete, aby ju diváci hneď videli. Ako to dosiahnuť? Dajte ako úvodnú snímku čiernu plochu. Po nej bude nasledovať vaša skutočná úvodná snímka. Pokiaľ máte tak ako ja nastavený v prezentácii nejaký motív, tak ho budete musieť odstrániť. Aby ste to urobili, tak sa na tú čiernu snímku musíte nastaviť, vybrať čistý motív a zvoliť ho len na túto vybranú snímku. Potom môžete dať medzi túto čiernu snímku a úvod aj nejaký jednoduchý prechod, najlepšie zmiznutie. Vy si potom tú prezentáciu môžete nachystať a spustiť s predstihom, diváci budú vidieť len čiernu obrazovku. Nadíte správny čas, vy začnete hovoriť, poviete nejaký úvod, potom kliknete a až vtedy diváci uvidia začiatok prezentácie. Žiadna trápna medzera na začiatok, keď sa divákom na plátne premieta vaša obrazovka, ako vy hľadáte súbor priečinku, nič také. To isté môžete samozrejme urobiť aj na záver, kde potom vaša prezentácia nejakým efektným spôsobom zhasne. Niekedy sa prezentácia používa aj ako akýsi trailer alebo informačná tabuľa. Vtedy chcete, aby táto prezentácia bežala stále dookola. Ak to tak chcete, tak si najprv nastavte na všetkých snímkach automatický prechod po nejakom počte sekúnd, dajme tomu po 5. Potom si v časti prezentácia nastaviť prezentáciu, vyberte možnosť cyklicky opakovať až do stlačenia klávesu Escape. Teraz sa vám táto prezentácia bude cyklicky opakovať, až dokiaľ nestlačíte klávesu Escape. Môžete sa pritom ale posúvať medzi snímkami a aj sa vrácať k tým predošlým. Pokiaľ chcete prezentáciu tak povediac uzamknúť, aby len bežala a nikto sa medzi snímkami nemohol posúvať, tak v tom menu zvolte automatickú prezentáciu. Pokiaľ chcete použiť prezentáciu z PowerPointu ako trailer, môžete to ešte posunúť o krok ďalej s ďalšou funkciou a to je video prezentácia. Áno, PowerPoint môžete použiť aj na vytvorenie videa. Zase pôjdete do súbor exportovať, ale teraz vyberiete možnosť vytvoriť video. Máte tam nastavenia kvality, dĺžku zobrazenia snímok a či chcete použiť časovania a hovorené komentáre, čo dosť možno v prezentácii ani nemáte. Keď ste s nastavením spokojní, tak už len kliknete na vytvoriť video a uložíte to. A teraz sa dostávame už k tým trochu fajnovým trikom, ktoré v profesionálnej prezentácii nepotrebujete. Ale môžu sa vám hodiť. Chcete použiť nejaké exotické písmo, ktoré nepodporuje naše dĺžne a mäkčenie? Žiadny problém. Chce to len pár krokov navyše. Takže najprv si svoj text napíšte bez týchto znakov. Hotovo? Fajn. Teraz si pridáme ďalšie textové pole a napíšeme si tam mäkčenie.
Teraz si to označím a naformatujem rovnako ako samotný text. Väčšina písiem, ktoré nepodporujú mäkčenie a dĺžne ako súčasť písmen, ich totižto podporuje ako samostatné znaky. Ak by ale vaše vybrané písmo tieto znaky aj tak nepodporovalo, jednoducho si nájdete také, ktoré k tomu pasuje. Teraz už len zobrať toto textové pole a posunúť ho na miesto. A potom zopakovať s každým diakritickým znamienkom. Je to dosť prácne, ale pokiaľ má ten text len pár slov, ako napríklad tento nadpis, tak sa to dá zvládnuť. So súvislým textom by to už bolo na zváženie. Ďalšou vecou, ktorú možno budete chcieť urobiť, je dodať vašej prezentácii trochu farieb. Možno chcete použiť nejakú výraznú farbu, ktorá sa bude niesť celou vašou prezentáciou, možno chcete mať každú snímku v inom farebnom tóne, možno chcete tieto rozdielne farby využiť na oddelenie sekcií alebo zvýraznenie nejakej konkrétnej snímky a podobne. Každopádne tu máme jeden problém. Použiť výrazné, syté farby ako pozadie je v zásade zlý nápad. Ideálne je, keď je pozadie biele alebo len minimálne zafarbené. Teraz ako to spojiť? Dávam jeden tip. Najprv si na snímke nastavte pozadie takej farby, akú chcete. Potom si celú snímku prekryjte bielým obrázkom. Pokiaľ neviete zohnať dokonale biely obrázok, tak proste vložte bielu snímku, zapnite prezentáciu a urobte screenshot. Máte? Dobre. Máme úvodnú snímku prekrytú bielým obrázkom. Ďalej tomuto bielemu obrázku nastavte mäkké okraje, povedzme 25 bodov. Potom obrázok posunte úplne dozadu. Teraz teda máte farebné pozadie, ale zároveň je obsah snímky na bielom pozadí. Ešte môžem urobiť dve veci. Poprvé, použiť prechody ako zmiznutie alebo rolovanie, po druhé, nadpisy a odrážky farebne zladiť. Ak ale má pozadie vyslovene krikľavú farbu, tak by text mal byť tmavší, tlmenejší. Mimochodom, nerobte tie slajdy až tak moc pestrofarebné, to som len ja dal na schvál každý inou farbou, aby ste to lepšie videli. Na záver si ešte ukážeme jeden trik, ako vašim obrázkom dodať zaujímavý tvar a animácie. Príklady už môžete vidieť na obrazovke, teraz ako to docieliť. Najprv si vyberiete svoj obrázok a nastavíte si ho ako pozadie snímky. Ak treba, tak si ho najprv orežte, nech vám ho to nezdeformuje. Teraz si naň pridáte nejaký tvar alebo tvary, ktoré vám budú slúžiť ako orámovanie tohto obrázka. Odstránite im obrys. Ďalej to celé prekryjete bielým obrázkom alebo nejakým iným, ktorý má tvoriť falošné pozadie. Posuniete toto pozadie dozadu. Teraz sa vrátite na ten svoj pripravený tvar alebo tvary, dáte ho formátovať a na výplň použijte funkciu vyplň pozadia snímky. A ak ste to všetko správne urobili, tak vám to sadne. Teraz ešte môžete pridať nejakú zaujímavú animáciu na úvod, prípadne ak váš obrázok je pokrytý niekoľkými tvarmi, tak môžete naanimovať každý zvlášť a proste sa s tým pohrať. Tak, to bolo 7 tipov a trikov, ktoré vám môžu pomôcť posunúť vašu prezentáciu na inú úroveň. Ak ste sa v niektorom z nich našli, tak mi dajte vedieť dolu do komentárov. Toto je Škola Primitívne a teším sa na vás na budúce. Majte sa.